Čau ľudia, toto je ďalšie video a dnes si idem poprvýkrát zahrať Clash Royale. Tak ideme na to. Ako vidíte, som úplne začiatočník, že nemám skoro žiadnych hráčov alebo postavy. Mám iba týchto. Takže som úplný začiatočník. Ale v tomto videu chcem aspoň dať nejakých, neviem, cca nejakú arénu 2. A jak dáte na toto video viac ako 10, alebo jak dáte na toto video viac ako 5 lajkov, tak spravím z tohoto sériu. Čiže budeme pokračovať takto ďalej. A bude to fakt dobré. Videl som teraz na YouTube a na Instagrame som videl videa, že je to teraz nejaká najpopulárnejšia hra. Takže ideme si to zahrať a tak poďme na našu prvú hru. Ako tak viem, ako sa to hrá. Takže, dobre. Teraz útočíme. Lebo pozeral som si akože nejaké veci ohľade Clash Royale, že ak sa to hrá tak. Takže viem o tom niečo. Že potrebujeme obraňovať. Dobre, v pohode. Teraz útočíme. Poďme na nich. Minipeka. Poznič taverku, nice. Dobre. Taverka dole. Dobre, teraz sa pošleme Gianta. Dobre, z tohoto. Posilame. Teraz musíme obraňovať, lebo je tam, teraz tam poslali Gianta. Dobre, teraz sme zničili toho Gianta, ideme teraz do útoku. Lebo na jeho hlavnej veži to má iba 545 damage, takže to my zničíme ľahko. Dobre. A prvú hru sme vyhrali. Takže v pohode. Zavrieme si čestku. 3 hviezdičky. Nevadí. Pozrieme sa to do shopu, či tu niečo není. A free 10, toto si zoberiem. Toto si zoberiem a toto sa zíde. Upgradujeme si Fireball. Nice a to tu máme. Si vyberme nejaké vetičky. Rýchlo to preklikám. Dobre. Si dám to. Toto si dám. Týchto. Goblins. To si dám asi do deku. Za koho? Asi za toto. A potom ešte toto si dám. Goblin Hat. Dobre, a ideme teraz na ďalšiu hru. Dobre, pošleme tam Minipeku a Gianta. Ľudia, keď tak mi napíšte do komentárov nejaké tipy a triky, jak tento Clash Royale mám hrať, keď som úplný začiatočník. Nejaké tipy a triky mi dáte do komentárov, takže píšte. A teraz zničili väžu a teraz útočíme. Teraz som zaposlal goblinov. Dobre, teraz minipeku. Teraz tam pošleme toto. Goblin Hat. Dobre, to pošle aspoň tých. Dobre, minipeka dead. Minipeka je dole. Dobre, teraz tam pošleme Gianta. Super, teraz musíme obraňovať. Nám to zničí. Taverku. Nie, to je v pohode, to nám nezničí. Dobre, v pohode. Teraz útočíme.
toto tam pošlem. Dobre. Minipečku tam poslal, no výborne. Dobre, to je v pohode. Teraz útočíme. Musíme mu to zničíme. Iba 777 na tej taverke. Dobre, chill. Naša druhú hru sme vyhrali, čo je nice. A dobre, zoberieme si čestku. 3 vežičky. Nice. Toto je dobré. Zoberiem claim reward. Tu si dám toto. Goblinov si tu dáme. Si to upgradeneme. Dobre. A ideme na ďalšiu hru. Ako podľa mňa teraz by mali byť tí hráči dosť slabí, keď som na 70 pohárikoch. Takže mali byť podľa mňa dosť slabí. Dobre, TP v pohode, to vyhráme. To je ľahké tu vyhrávať niekedy v tých malých pohárikoch. Keď som si akože naštudoval o tom niečo, takže ako viem čo a ako. A že viem aj ako postupovať, že akí hráči sú, aké postavy sú na obranu, ktoré sú na útok. Takže viem aj aké tie veci tie postavy robia. Napríklad, že tento Giant iba útočí na taverky, na hociaké, takže to viem, minipečka je OP jak svinia, to je akože strašne OP. A podľa mňa to je ako jeden z, akože nie že najlepší, akože najlepšia postava, ale jedna z najlepších postav podľa mňa akože. Teraz tohoto, to pošleme. Jedna z najlepších postav to je asi minipečka si myslím. Ako neviem, ale je dosť OP. Na taverku dáva, že dosť veľa damage. Že dosť veľa. Pošleme tam toto. Dobre. Dobre, teraz útočíme. 23 na taverke má. Na hlavnej. Dobre. V pohode. Som tak chcel posielať už ten fireball, ale tak nič. Dobre. Atakujeme. Ideme teraz do útoku. Podľa mňa treba zbierať tie poháriky akože stále. Teraz to je akože teraz budeme ľahké vyhrávať, si myslím, tie začiatky. Dobre, teraz poďme do útoku. Dobre, teraz vlastne sme vyhrali. No dobre, vyhrali sme. Takže ďalšia hra je win. Takže nice. Goblin. Neviem, ak sa teraz číta. Neviem teraz fakt, ako sa to číta. Neviem teraz, že čítať. Minors, alebo neviem, radšej to nebudem čítať, lebo neviem čítať, akože tieto. To si upgradeneme. Si odokneme to, co tu máme. Level up. 6 si otvoríme. Tu budeme takto preskakovať, lebo to nie je akože nejak podstatné, čo tam padá niekedy, no. Dobre. A teraz claim reward. Dobre. Čakaj, tu si upgradenem taverku. Dobre, poďme ďalšiu hru. Dobre, útočíme teraz. Dobre, TTP. No, dobre, teraz dáme tam Archers.
Dobre, v pohode. Pošleme tam minipeku, tam pošleme. Dobre, teraz to tam zničí. Takže v pohode, no, dobre, vyhrali sme. Ďalšia hra, win. Co máme niečo? Nič. Si vyberieme to. To si upgradeneme. Robíme ďalšiu hru. Dobre, teraz tam pošleme minipeku. Dobre, teraz útočíme. Dobre, to TP je v chillu, akože. Dobre, asi ďalšia hra win, lebo ako nič nedáva ten typek. Dobre, to akože poje v chille, dobre. Takže ďalšia hra win. Sme teraz už tuto. Ideme na ďalšiu hru. Pošleme tam toto. Dobre, potom tam pošleme Gianta. Teraz tam Gianta pošleme. Potom tam pošleme minipečku. Ako podľa mňa on nemá akože absolútne šancu. Už vôbec. Si myslím. Dobre, minipečka to tam dorazí. Tak nič. Dobre, poďme teraz do útoku. Tak ak sa tento typek už akože není nejaký akože slabý ako ten minulý. Dobre, teraz sa pošleme Gianta. Potom minipečku. Prečo je na tú druhú taverku? Prečo nejde na hlavnú? Nevadí. Dobre, teraz tohoto frajera tam pošleme. Nie. Ty koksu, to je, koľko ich tam poslal. Dobre. Teraz týchto goblinov tam pošleme. Dobre, teraz útočíme. Teraz minipečku tam pošleme. Dobre. Tohto tam pošleme. Keď tam mi do komentárov napíšte aj nejaké názvy tých postav, lebo ako niektorých ja nepoznám. Takže napíšte mi do komentárov tak nejaké názvy, aby som vedel. Dobre. Tam asi už čistý win. 20 sekúnd do konca. Takže v pohode. Dobre, to sme asi už vyhrali. Dobre, chill. Dobre, vyhrali sme. Čo je nice. Zoberieme toto. Dobre, pošleme tam toto a Gianta. Potom to pošleme asi minipečku. Ľudia, potom mi napíšte, lebo teraz po tej dobe som začal natáčať, som stal väčšiu pauzu, že napíšte mi, z čoho chcete videá, buď z Clashka, alebo či chcete z nejakých iných hier, napíšte mi do komentárov. Je to na vás, lebo ako fakt neviem, čo by som mal natáčať. Mám v pláne natáčať z FC Mobile, alebo ešte aj z Fifi.
To neviem, ale asi áno. Takže neviem, napíšte do komentárov, lebo vo FIFA tam mám tým, tam mám na 110, takže to som trochu hral už. Takže napíšte mi do komentárov, z čoho chcete ďalšie videá. A asi budú, neviem, nie som si teraz istý, ale že každý týždeň by som mal vydávať 2 videá. Každý týždeň by mali byť 2 videá, takže sa tešte. Lebo ja budem stíhať, lebo škola a také veci, chápete? Takže, ale jedno video by malo na 100% výsť, takže sa nebojte. Dobre, teraz tam pošleme toto. Prosím, že to zničí už. Nie. 205 to má. Tento dobré myslel, frajer. Dobre, no mini peka to tam už dá, dobre. Ďalšia hra, chill. Dobre. Dobre, pošleme tam minipeku a Gianta. Títo tam zničia. To goblinov tam pošleme. Goblins. Nesničili. 56 na taverke. No dobre. Hurá. Dobre, teraz tam pošleme minipečku. Na hlavnú taverku, dobre. Tam mala väčší damage. Lebo minipeka som čítal, že minipeka dáva, keď máte, ja som si teraz istý, že na 14 alebo na nejakej desine, to dáva, že 1000 damage, to je akože šialene veľa. Takže to sa vyplatí, dať minipeku na desine alebo na toto, na 15, čo je tuším najväčší rank. Teraz sme si zničiť taverku. Super. No to nevadí. Dobre, teraz si musím Archers. On máš na hlavnej taverke 544 damage. 544 damage. 544 teda má. Výborné načasovanie. Je dobrá ďalšia taverka. Super. Gianta tam pošleme. To tam mal zničiť. Toto tam pošleme. Tohto frajera. Z Archers. Znič mu to už, prosím ťa, už mu to znič. Dobre. Dobre, chill. Ďalšia hra, win. Dobre, ideme na ďalšiu hru. Dobre, pošleme to. Dobre, Archers tam pošleme. Dobre, taverka dole, nice. Dobre, teraz tam minipečka dá akože veľký damage, možno to aj zničí, neviem. Je tam toto, Goblin Hut. Dobre, chill, win. Nice. Máme ďalšiu arénu. Takže nice, to si vybereme. A týmto by som to video už aj ukončil. Dúfam, že sa vám to video páčilo. Zachajte tu lajky, odbery a čaute.